Zložením sľubu ste sa ujali dôležitej funkcie člena štátnej komisie pre voľbu a kontrolu financovania politických strán. Ide o výnimočný okamih, pretože historicky prvýkrát od vykonania prvých demokratických volieb v Slovenskej republike sa vytvára štátna komisia pre voľby a kontrolu financovania politických strán ako profesionálny a nezávislý administratívny štátny orgán s právomocami nielen kontrolovať priebeh volieb, ale aj rozhodovať o sankciách za porušenie zákona. Zároveň ide o štátny orgán, ktorého cieľom je zvýšenie transparentnosti financovania politických strán a hnutí, ich volebnej kampane a tým aj primárne zvyšovanie dôvery voličov v politické strany a hnutia, ako aj ich kandidátov. Treba zdôrazniť, že Slovenská republika už prijatím volebného kódexu vytvorila príslušný rámec pre voľby ako všeobecne uznávaný základný nástroj demokracie, pričom boli akceptované odporúčania výboru GRECO Rady Európy. Prevzatím osvedčenia ste sa stali právoplatnými členmi uvedenej štátnej komisie a preberáte tým na seba veľkú zodpovednosť. Na jednej strane trvanie tejto prvej komisie je krátke, pretože vaša činnosť sa ukončí utvorením novej štátnej komisie, ktorá vznikne na základe výsledkov volieb do Národnej rady Slovenskej republiky v roku 2016. Avšak na strane druhej budete to vy, ktorý vytvoríte prvý obraz tejto štátnej komisie v očiach voličov a celej verejnosti, pretože práve vy nastavíte pomyselnú latku pri uplatňovaní pravidiel podľa novej právnej úpravy v praxi. Vaše konanie a rozhodovanie bude pod drobnohľadom verejnosti a je na vás, či splníte očakávania voličov, ale i kandidujúcich subjektov. Dovolte mi preto popriať vám veľa síl, pracovnej pohody a úspechov pri plnení úloh vyplývajúcich zo zákona a štatútu tejto štátnej komisie. Želám vám veľa zdaru pri tejto veľmi náročnej a dôležitej práci.